Nemyslíš už domov? No nie, nemôžeš. Teraz si bude Nikita vyberať spomedzi slobodných dievčat. Také sú pravidlá. No to sú ohromné pravidlá, keď sa hentí dvaja kvôli tomu skoro zabili. Takže, vážení, ako veliteľ DHZ Krivé mám tú obrovskú česť vyhlásiť víťaza veľkej hasičskej súťaže pri príležitosti Sviatku svätého Floriana. Najchrabrejším, najrýchlejším a najlepším hasičom sa stal Mikita Chrabrenko! Bravo! Sláva! Mikita je idol žien a najvatnejší rytier hasičskej zbroji! Prestaň, nech sa mu tak nesmej. Ako výraz vďaky mu pohár odovzdá náš obľúbený bezohľadný občan. Ty si nedáš pokoj. A zároveň najlepší bylinkár, liečiteľ v Krivom a širokom okolí, náš milovaný Jerguš Očenáš. Veľký potlesk, veľký potlesk. Milý Mikita, nech je tento pohár večnou pripomienkou tvojho hrdinského zápalu. Ďakujem. Bravo! Chrabrenko, ktorý vyhral môj syn! Čo, ak si to vyberie? A teraz nastal čas na najsladšiu odmenu. Náš víťaz si vyberie dievča, ktoré s ním pôjde na večeru. No, vyberaj, Nikita, vyberaj. No, čo sa na mňa pozerá? No. Asi sa mu páčiš. No tak, Mikitka, no čo, no tak vyberaj, nenechaj dievčata čakať, pozri sa, sú napiaté jak strúna. Ženia, ochabo! Každá s tebou rada pôjde, je to naša tradícia. Peťka, pôjdeš so mnou na večeru? Ja? Ty sa nepomýlil? Samozrejme, že sa nepomýlil. Čo by sa pomýlil? On sa nepomýlil a ty s ním pôjdeš. No. Náš víťaz si vybral Petru Berkovú! Našu krásavicu a inteligentku s titulom dva v jednom, dva v jednom. Vyborne, synu, lepšie si nemohol vybrať. Jaký krásny pán. Krásny, krásny. Takže, vážení, dovolte mi, aby som týmto ako veliteľ hasičského zboru ukončil tohtoročné preteky pri príležitosti Sviatku svätého Floriana a poprial vám všetko dobré a teším sa na vás v budúci rok. Nech žijú hasiči, nech veľa horí, nech máme čo hasiť. Dá, samozrejme, to bol vtip. No a večer vás pozývam na pečené prasa. Nitka, počkaj, počkaj. Deti, že by ste mali pekný večer, tak... že by ste nemuseli šetriť, objednajte si to najdrahšie. Môžeš aj dezert. Poznám výbornú reštauráciu v nemeckom. Urobím vám rezerváciu? Áno. A same špecialitky tam robia. Vadilo by ti, keby sme šli inokedy? Pôjde. Nevadí, no tak pôjdu zajtra alebo pozajtra. Aha. Mladí majú ešte kopec času. Nech sa spoznávajú. Ale... to ale bol závod, čo? Najlepší sa zapíše do dejín. To určite.